Pozdravujem všetkých za našu firmu XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a máme tu opäť po 3 mesiacoch ďalšiu výsledkovú sezónu a ako vždy, tak v podstate aj tentokrát začíname výsledkami veľkých bank, konkrétne sa dnes pozrieme na JP Morgan, Wells Fargo, Bank of America a Citi. Ešte ale predtým, ako prejdem k samotnému videu, tak opäť pripomínam pre tých, ktorí nás ešte neodoberajú na YouTube túto možnosť, no ale poďme teraz už na vec. Ešte teda predtým, ako prejdem k tomu samotnému videu, tak tu máme tento disclaimer alebo toto upozornenie na rizika, ktoré sú samozrejme prítomné pri investovaní. No a rád by som dal do pozornosti ešte aj takú jednu novinku, ktorú máme alebo ktorá u nás funguje pár dní a teda tou novinkou je automatizácia investovania. Máme taký produkt, ktorý sa nazýva investičné plány, no a pokiaľ teda neviete, o čo ide, tak ja vám pripnem video na záver tohto videa, ale v zásade viete u nás už plne automatizovať investovanie prostredníctvom ETF fondov, viete si nastaviť trvalý príkaz a že vám automaticky tá platforma tie ETF-ka nakúpi napríklad raz mesačne. Poďme ale už teda na tie samotné výsledky a tie banky zvyknem robiť pokope, väčšinou sa totiž plus minus opakuje to, čo hovoria v rámci tých výsledkov, no a v rámci bank taký najdôležitejší termín, s ktorým budeme operovať je net interest income, to je v podstate to, čo oni zarobia na úrokoch a non-interest income, to sú potom tie ostatné príjmy. No a posledné kvartály boli tie úroky vysoké, z čoho teda tie banky pochopiteľne ťažili, lebo veľké banky väčšinou na depozitách moc nedávajú, ľudia sú tam kvôli tej istote a bezpečnosti a dôvere, ale oni teda z tých vyšších úrokov ťažili teda tie banky. Takže tá situácia im celkom priala, ale vyzerá to tak, že teda v priebehu tohto roka už sa to pomaličky asi bude otáčať. No a pôjdem jednotlivo po bankách, najviac času už tradične budem venovať JP Morgan, je to v podstate najväčšia banka a podľa mňa aj najmenšia, no a potom tie zvyšné 3 banky, ktoré som spomínal, tak narýchlo prebehneme. Takže začneme tou JP Morgan. Zisk na akciu 3,04 amerického dolára, to je v podstate hodnota, z ktorej je potom odrátaný taký jednorazový poplatok, aj tu v rámci toho Bloombergu môžete vidieť, že teda tá zverejnená hodnota bola 3,97 amerického dolára, čakalo sa 3,62 dolára, prekonanie očakávaní o 9,74%. Potom vždy, keď budem ukazovať tieto výsledkové screeny z Bloombergu, tak prvý stĺpček je reálna hodnota, druhý stĺpček je očakávaná hodnota a tretí alebo ten štvrtý farebný stĺpček je to percentuálne prekonanie alebo neprekonanie. No a teda tá hodnota toho 3,04 dolára alebo 3,97 dolára, pretože ono aj v tom reporte nájdete dva druhy tých ziskov, tak ono to závisí od toho, či sa tam ráta ešte poplatok za minuloročné dianie v bankovom sektore. Ja to po chvíľočku veľmi ešte zostručním alebo teda upresním, ale veľmi zjednodušene, tak banky tam platia poplatok tej inštitúcii FDIC na ochranu vkladov a tým, že to FDIC muselo minulý rok odškodňovať tých klientov, tak jednoducho pomocou tých veľkých bank sa teraz ten fond obnovuje alebo navyšuje. No a tu môžete teda vidieť, že pokiaľ tam nerátame ten poplatok, tak to prekonanie bolo o zhruba nejakých 10% a celkovo ten poplatok JP Morgan, ktorá musela zaplatiť FDIC, bol 2,9 miliardy amerických dolárov. No a tržby 39,94 miliardy, čakalo sa 40,23 miliardy, takže nesplnenie očakávaní o veľmi miernych 0,7%. Celkovo ale keď sa pozrieme na zisky alebo na výsledky JP Morgan, tak medziročne im rástli tržby o 12% alebo respektíve o 7%, keď vylúčime First Republic Bank, ktorú JP Morgan takto zhruba pred rokom alebo pred necelým rokom prebralo počas tej veľkej bankovej krízy. Net income bol 9,3 miliardy amerických dolárov, pred rokom bol net income ale až 11 miliard amerických dolárov, takže vieme sa na to pozerať ako na pokles o zhruba nejakých 15%, alebo teda dokonca pokles o 21%, pokiaľ sa vylúči First Republic Bank. Celkový net income JP Morgan bol ale teraz 12,1 miliardy amerických dolárov, ale teda ako som hovoril, tak tá banka musela teraz platiť FDIC ten poplatok toho 2,9 miliardy. Takže pokiaľ by sme to ako keby odrátali, že v čistom, čo tá banka zarobila mimo toho poplatku, tak v podstate by tie zisky medziročne rástli dokonca o 10%. Takže veľmi pekné číslo, keď to takto očistíme. No a tá FDIC, oni ešte predčasom, myslím, že to bolo ešte snad niekedy v polovičke toho minulého roka, tak oznámili, že oni v priebehu 2 rokov chcú zaťažiť až 113 bank v Amerike poplatkom v celkovej výške 16 miliard amerických dolárov, aby si teda doplnili rezervy, ktoré regulátor
vyčerpal práve pri odškodňovaní klientov tých skrachovaných bank v USA minulý rok. Net interest income JP Morgan bol, to sú teda tie čisté úrokové príjmy, boli 24,2 miliardy amerických dolárov, čo je medziročne vyššie o 19%, alebo vyššie o 12% po vylúčení First Republic Bank. Net interest income sa čakal 22,8 miliardy amerických dolárov, takže prekonanie očakávaní o asi 5,6%. Zvyšný income, teda tie neúrokové príjmy, boli 15,8 miliardy. Z tých neúrokových príjmov sa zvykneme ešte pozerať samostatne na trading. Fixed income bol 4 miliardy alebo utržil 4 miliardy. Prekonanie očakávaní o 5%. Equities trading 1,8 miliardy, menej o 7,6%. Investičné bankovníctvo tiež mierne slabšie, 1,65 miliardy, čakalo sa 1,75 miliardy. Ten net interest income bude klesať so znižovaním úrokových sadzieb, ak som správne pochopil z prezentácie, tak net interest income oni mali za ten predchádzajúci rok celkovo 94 miliard. Tento rok by to malo byť už len 88 miliard amerických dolárov. No a JP Morgan vyplatila 3,1 miliardy amerických dolárov na dividendách. Za 2 miliardy odkúpila spätne akcie, to je asi 1% z hodnoty firmy, takže veľmi pekné čísla. No a potom za celý ten minulý rok JP Morgan mala net income takmer 50 miliard amerických dolárov, takže obrovské číslo. Len pre porovnanie v roku 2022 mali net income asi 37 miliard amerických dolárov, takže obrovský nárast alebo obrovské navýšenie. No a CEO Jamie Dimon hovoril, že ekonomika je stále silná, že spotrebiteľ pekne míňa peniaze, ale sú tu samozrejme rizika. Potom ešte majú províziu na zlé úvery za štvrtý kvartál 2,8 miliardy amerických dolárov. No a tie výsledky za mňa super, všetko bolo v podstate dobré, veľmi pekný net interest income, lepšia úverová kvalita a keby nemuseli teda platiť aj s ostatnými bankami tie poplatky tomu regulátorovi, tak dokonca aj tie zisky by medziročne ešte pekne rástli. No a akcie reagovali na tieto informácie rastom asi o 2%. Dokonca sa dostali pred chvíľočkou na historické maxima. Predtým som ale videl, že tesne po zverejnení výsledkov padali asi o 2%. Ja potom inak nebudem úplne všetky tie kategórie pri všetkých bankách takto podrobne komentovať. Ukážem vám screeny z Bloombergu a potom vám pripnem tie reporty a ešte teda prípadný disclaimer tých čísel je teda obzvlášť pri bankách naozaj veľmi veľa. Snažil som sa vám spracovať tie výsledky narýchlo, aby sme to mali čím skôr, tak snáď teda dúfam, že som nič nepoplietol. Tu máme potom ešte screeny k tej JP Morgan, tu sú vždy tie kvartálne čísla, vidíte, že ešte to úplne nemali spracované, ale tu sú tie čísla za ten posledný rok alebo posledných 12 mesiacov, vidíte, že zarobili tých zhruba 50 miliard amerických dolárov a tu sú potom ešte podrobnejšie tie čiastkové výsledky, viete si to pozrieť, tu sú tie EPS, tie tržby a aj tie ďalšie veci, ktoré som vám spomínal, si viete pozrieť, že v čom boli lepší a v čom boli horší. Druhá banka, v podstate, ktorú sa pozrieme, je Bank of America, EPS 0,7, čakalo sa 0,66, takže prekonanie o 5,6%. Tržby 23,65 miliardy, čakalo sa 23,63, prekonanie o 0,1%. Približne. Medziročne im poklesli tržby zhruba o 4 až 10% v závislosti od toho, na čo sa presne pozeráme. Net income mali 3,1 miliardy amerických dolárov, upravená hodnota bola ale až 5,9 miliardy, takže dosť výrazný rozdiel. Tak či tak je to medziročne dosť veľký pokles, pretože pred rokom mali net income až 7,1 miliardy amerických dolárov, takže dosť výrazný pokles. No a v podstate oni tu mali poplatok, alebo ako to nazvať, pre tú FDIC inštitúciu na ochranu vkladov. Bank of America im platila 2,1 miliardy amerických dolárov. To znížilo EPS o 0,2 dolára. No a ešte tam spomínali potom aj poplatok vo výške 1,6 miliardy za odchod od Libor sadzieb, ak som správne pochopil, tak oni prešli na nejaký nový systém BY od Bloombergu, takže tam zaúčtovali tiež stratu. No a inak povedané, asi polovičku zisku odpísali tieto dve veci. EPS bolo 35 centov, mimo toho by bolo až nejakých 70 centov, čo je ale teda stále menej ako tých minuloročných 88 centov. Net interest income im klesol o 5% na 13,9 miliardy, non-interest income mali 8 miliard, je to menej o 1,8 miliardy, sales a trading mali 3,75 miliardové tržby, je to menej o 2,3 v porovnaní s očakávaniami, investičné bankovníctvo bolo zase o niečo lepšie o 2,3%, provízia na
krytie strát bola za ten štvrtý kvartál 1,1 miliardy amerických dolárov, iba teda mierne navýšenie. No a akcionárom vrátili 2,7 miliardy amerických dolárov vo forme dividend a buybackov. Túto v podstate vychádza tiež zhruba 1% z hodnoty firmy, no a akcie po výsledkoch klesajú o 3%, asi teda primárne z dôvodu tých vysokých nejakých poplatkov alebo odpisov, alebo ako to nazvať. Tu sú potom ešte kvartálne čísla, si môžete pauznúť alebo pozrieť, a tu sú ročné čísla Bank of America. Tretia banka, na ktorú sa pozrieme na rýchlo, je Wells Fargo. EPS 1,29 amerického dolára, čakalo sa 1,06 amerického dolára, prekonanie odhadov o 22%, tržby 20,5 miliardy, čakalo sa 20,35 miliardy, prekonanie o 0,65%. Medziročne im tržby rástli o zhruba 2%, net income bol 3,45 miliardy, pred rokom 3,16 miliardy, takže rast o nejakých približne 10%. Net interest income 12,7 miliardy, pred rokom 13,4, takže pokles o necelú miliardu, o zhruba nejakých 5%. No a non-interest income, to znamená tie neúrokové príjmy, boli 7,7 miliardy, pred rokom to bolo 6,6, takže zase rast o 1,1 miliardy, takže o 17%. Wells Fargo tu ale hovorí, že tento rok budú tie príjmy nižšie, to je asi teda všetko jasné, hlavne tie net interest income, no a oni hovoria, alebo vidia tu pokles dokonca o nejakých 7 až 9%. Oni tiež platili FDIC, konkrétne 1,9 miliardy amerických dolárov a mali tam tiež ešte aj nejaký poplatok, skoro 1 miliardu dolárov za odstupné, spätne odkúpili akcie za 2,4 miliardy, takže zhruba 1,3-1,4% firmy, rezervy na krytie strát 1,3 miliardy. No a tie výsledky v podstate neboli nejaké extra zlé, ale akcie na ne reagovali poklesom o zhruba 2%. Zrejme tam trh vystrašili tie upozornenia na ten výrazný pokles toho net interest income. Opäť tu máme aj v prípade Wells Fargo tie kvartálne nejaké čísla, tu sú potom tie ročné čísla, tiež majú za sebou veľmi pekný úspešný rok. No a posledná banka, ktorá zverejňovala dnes výsledky, bola teda Citibank. EPS 0,84 dolára, čakalo sa 0,77, prekonanie očakávanie 8,4%, tržby boli 17,4 miliardy, čakalo sa 18,7 miliardy, takže menej o 6,6%. Medziročne im ale tržby klesli o nejaké 3%, net income Bloomberg ukazoval 2,2 miliardy amerických dolárov v strate, v reporte ale mali stratu 1,8 miliardy amerických dolárov, pretože tam spomínali vyššie výdavky a nižšie tržby, no a okrem toho tam tiež mali zaúčtovaný ten poplatok pre FDIC 1,7 miliardy amerických dolárov, mali tam vyčlenené peniaze 1,3 miliardy amerických dolárov zase na nejaké transferové rizika v Rusku a v Argentíne, mali tam potom vyčíslený nejaký dopad devalvácie pesa vo výške 880 miliónov amerických dolárov. Spomínali tam reštrukturalizačné náklady 780 miliónov dolárov za účelom zjednodušenia organizačnej štruktúry Citiny. No a chcú v strednodobom horizonte prepustiť asi 20 000 ľudí, takže tam teda zase rátajú s odstupným asi 1 miliardy amerických dolárov. No a všetky tieto veci, čo som teraz vymenoval, tak mali dopad na EPS asi 2 americké doláre. Mimo teda toho by tie EPS boli 84 centov v pluse, ale takto teda vyšli ako mínusové. No a tie celkové dopady sú inak dokopy až 4,6 miliardy amerických dolárov, takže obrovská suma a teda aj kvôli tomu sa oni dostali do mínusu alebo vyreportovali ten mínus. No a tá banka dokonca vedela, že tá suma bude takáto veľká už pred pár dňami, takže oni to dokonca vopred oznámili snáď ešte, ja neviem, v útorok alebo v stredu, že to takto bude vyzerať. No a potom z tých čiastkových čísel, tak net interest income 13,8 miliardy, rast o 4%, non-interest income 3,6 miliardy, pokles o 24%, tržby za trading 3,4 miliardy, čakalo sa zhruba o 10% viac. Pri tej Citine teda, by som to nejako zhrnul, tak bola tá hlavná message, tie poplatky na všetky smery, ale hovoria, že urobili pokrok pri tej reorganizácii, takže na prvý pohľad ono to vyzerá, že tie výsledky boli fakt hrozné, ale keď sa to takto očistí
a keď si uvedomíme, že išlo všetko o jednorazové veci, tak to určite nebolo až také zlé, ako by to vyzeralo. No a akcie to tiež ocenili ako v prípade JP Morgan a rástli zhruba o 2%. Tu máme potom aj v prípade Citiny tie kvartálne čísla, tu sú potom tie ročné čísla. No a túto záverom som vám hodil do porovnania ešte ocenenie tých jednotlivých bank. Sú tu v podstate všetky banky, ešte aj Morgan Stanley a Goldmani, ktorí budú reportovať budúci týždeň. Wells Fargo tu nie je, pretože oni mali strašne rozlietané tie price earningy a dosť to deformovalo graf, ale vidíte teda, že tie banky sa obchodujú od 10 do nejakého 17 násobku tých ročných ziskov. Najdrahší sú Goldmani za tých 17-18 násobok, druhý najdrahší sú potom Morgan Stanley a tie ostatné banky sú plus minus rovnaké okolo toho 10-násobku tých ročných ziskov. Poďme ešte narýchlo sa pozrieť takto do platformy, že ako vyzerajú tie akcie. Tu vidíte ten JP Morgan, ako som hovoril, tak oni sa teda dostali dnes na historické maxima. Pozerám, že pekne rastli o nejaké 4%, ale teraz začali akcie klesať, takže je dosť možné, že prebieha už nejaký ten earnings call a že Jamie Dimon tam niečo hovorí. Tu si môžete pozrieť zase Bank of America, oni sú od historických maxim ďaleko, rovnako ako Wells Fargo. Tu máme potom ešte aj tú Citinu, tá je teda tiež od tých historických maxim dosť ďaleko, takže najlepšie sú na tom akcie JP Morgan. No a toto sú všetky tie reporty, z ktorých som vychádzal. Vidíte, že tých čísel je tam kopec, takže koho to viac zaujíma, tak vždy pripnem takýto zhrňujúci report a potom prezentáciu z každej banky, takže máme tu takto JP Morgan, máme tu Bank of America, opäť report, opäť prezentácia, Wells Fargo rovnako report a prezentácia a Citina takisto takýto report. Inak čo ma prekvapilo, že vidíte, ja tu teraz ťukam do toho textu, som sa tam snažil niečo vyhľadávať a oni to normálne uploadli nie ako PDF-ku, ale asi ako nejaké obrázky, že sa v tom vôbec nedá vyhľadávať, takže veľmi zvláštne pre mňa, to snáď prvýkrát som videl takéto niečo. No ale tiež tu majú prezentáciu a tiež vo forme obrázkov, že vôbec neviem takto obtiahnuť ten text, takže sa mi v tom trošku horšie tentokrát orientovalo. Dobre, to už by malo byť asi teda všetko, snáď som teda na nič nezabudol, pozerám, že vonku už sa nám trošku zotmelo, tak snáď ma ešte teda vidíte. Každopádne na dnes ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dnes už je to posledné video, ono aj táto výsledková sezóna vyzerá tak trochu zvláštne, pretože my sme boli zvyknutí, že ten budúci týždeň už reportujú zaujímavejšie firmy, ale myslím, že tentokrát ten budúci týždeň je celkom nuda, takže sa nám to asi rozbieha pomalšie, ak si správne pamätám. Každopádne nemusíte zúfať, určite pre vás niečo vymyslíme aj v priebehu toho budúceho týždňa, no ale na teraz ďakujem veľmi pekne za pozornosť, želám príjemný zvyšok dňa a tak ako som spomínal, tak pripájam aj video k tým investičným plánom, na ktoré sa môžete teda pozrieť, pokiaľ by ste mali záujem nejakým spôsobom pravidelne zautomatizovať nákup ETF fondov.